Počúvate iné z komentáre, ktoré ste si nestihli prečítať. Pokrok, ktorý si zaslúži povolenie. Komentár o tom, prečo došlo k stigmatizácii psychedelík, prečo je už dnes neopodstatnená a prečo by sme mali výskum a inovácie v tejto oblasti podporovať. Vyšlo na blogu SME 30. júna 2022. Od mikrofónu vás pozdravuje Matej Bárta. Dobrý sluha, zlý pán. Toto príslovie, ktoré väčšina z nás pravdepodobne pozná v súvislosti s ohňom, naznačuje, že jedna a tá istá vec nám môže život výrazne zlepšiť, ak ju máme pod kontrolou, ale môže ho výrazne zhoršiť, ak sa nám spod kontroly vymkne. Toto príslovie pritom nie je aplikovateľné len na oheň, vystihuje aj charakter niektorých zakázaných látok, napríklad psychedelik. Tieto látky, v dnešnej dobe zahrnuté do hromadnej skupiny označované ako drogy, sú v súčasnosti vnímané práve ako ten zlý pán. Predovšetkým v akademickej obci sa však čoraz častejšie začínajú objavovať hlasy, ktoré tvrdia, že pri správnom prístupe majú psychedelika potenciál byť dobrým sluchom pri riešení niektorých víziev, s ktorými sa ľudstvo v súčasnosti potýka. Jedným z negatívnych trendov, ktorý totiž pozorujeme s nástupom modernity, je zvýšená miera psychických problémov, často predovšetkým medzi mladými ľuďmi. Situáciu ešte zhoršila dvojročná pandémia koronavírusu. Napríklad Svetová zdravotnícka organizácia na začiatku marca 2022 hlásila 25-percentný nárast globálneho výskytu depresie a úzkosti za prvý rok pandémie. Vzhľadom na rozšírenosť týchto zdravotných problémov, v roku 2017 malo nejakú poruchu duševného zdravia 10,7% svetovej populácie a ich dopady na kvalitu života ľudí je žiaduce, aby sme ako spoločnosť čo najrýchlejšie našli riešenie tejto situácie. Keďže liečba je do výraznej miery individuálna, tá istá liečba môže pomôcť jednému pacientovi, ale nemusí druhému, je potrebné okrem zdokonaľovania už existujúcich postupov prichádzať aj s novými. Táto potreba je o to intenzívnejšia, že viac ako jedna tretina pacientov trpiacich duševnými problémami nereaguje na v súčasnosti dostupnú liečbu. Jedným z potenciálnych riešení pre ľudí s duševnou poruchou je práve zapojenie psychedelik do liečebného procesu. Psychedelika sú látky ako napríklad MDMA, LSD alebo psilocibín, ktoré menia stav vedomia u ľudí, ktorí ich požijú. Či by tieto látky v spojení s psychoterapiou mohli liečiť psychické problémy, v súčasnosti skúmajú vedci na niektorých z najprestížnejších vedeckých inštitúcií sveta. Príkladom je doktor David Eritzow, klinický riaditeľ Centra pre psychedelický výskum na Imperial College London. Spolu so svojím tímom pracuje na výskume terapeutických účinkov psychedelík pri liečbe depresie a anorexie a čoskoro plánuje začať aj s výskumom o potenciáli týchto látok pri liečbe obsedantno-kompulzívnej poruchy a chronickej bolesti. Erico zdôrazňuje, že s konvenčnou liečbou nie je nič v neporiadku. Problémom však je, že nedokáže pomôcť každému. Kombináciu psychedelík a terapie vníma ako možnosť pomôcť tým, ktorým súčasné postupy nepomáhajú. Okrem Imperial College London prebieha výskum v oblasti liečobného potenciálu psychedelík aj na inštitúciách ako Harvard University, Yale University alebo Johns Hopkins University. Napríklad experiment vykonaný na Harvard University testoval vplyv NDMA na pacientov s ťažkou posttraumatickou stresovou poruchou alebo PTSD. Účastníci experimentu absolvovali v rozpeti troch mesiacov tri sedenia, počas ktorých užili MDMA. Počas týchto sedení sa rozprávali s terapeutom a medzi sedeniami mali terapie na týždennej báze. Dva mesiace po ukončení liečby prišlo ku klinicky významnému zníženiu diagnostického skóre u 88 účastníkov experimentu a 67 respondentov už nesplňalo podmienky na to, aby im bolo diagnostikované PTSD. Možno sa pýtate, prečo teda psychedelika už dávno nie sú bežne používaným liečebným postupom. V 30. a 40. rokoch minulého storočia bol výskum v oblasti terapeutických účinkov psychedelík na vzostupe. Toto obdobie však bolo nasledované postupnou stigmatizáciou látok ako LSD, psilocybin a MDMA. Treba priznať, že vo vtedajšej akademickej obci prebiehali aj experimenty, ktoré dnes môžem označiť za metodologicky a eticky pri najmenšom pochybné. Avšak ku stigmatizácii došlo aj vďaka mnohým udalostiam, ktoré s akademickým výskumom mali málo spoločného. Tieto faktory zahrňali napríklad medializované prípady tzv. bedstripov a psychos spôsobených užívaním psychedelík. Tieto prípady sa však nestali počas akademických výskumov, ale aj médiami ostrosledovaný sledovaný prípad sekty Rodina amerického zločinca Charlesa Mansona, v rámci ktorej dochádzalo k požívaniu LSD. Postaveniu psychedelik v spoločnosti určite nepomohla ani epidémia kreku v formy kokainu, teda stimulantu, v polovici 80. rokov minulého storočia v Spojených štátoch amerických. A keďže zákon o kontrolovaných látkach z roku 1970 umiestnil viacere psychedelika do jednej kategórie spolu napríklad s heroínom, začali by tieto látky vnímané výrazne negatívne. Silné nálady v spoločnosti sa skôr či neskôr nutne premietnú do politikov a inak tomu nebolo ani v prípade psychedelik. V roku 1963 bola v USA prijata prvá legislatíva, ktorá sprísnila podmienky výskumu v tejto oblasti. K ďalšiemu sprísňovaniu prišlo v roku 1970, keď bol prijatý už spomínaný zákon o kontrolovaných látkach alebo Controlled Substances Act. Aj keď ani táto legislatíva výskum psychedelik nezakázala, znovu došlo ku sprísneniu podmienok, za ktorých bolo možné výskum vykonávať. Kombinácia negatívneho vnímania spoločnosťou a prísnejšej legislatívy nakoniec viedla k úpadku výskumu v tejto oblasti nielen v USA, ale aj v Európe. V uplynulej dekáde sa však využívanie doteraz tabuizovaných látok na medicínske účely znovu stáva legitimnou témou. Asi najvýraznejším príkladom medicínskeho využitia v minulosti stigmatizovanej látky, aj keď s iným využitím než v prípade psychedelík, je marihuana. V súčasnosti už viac než dve tretiny štátov v USA legalizovali využívanie marihuany pre medicínske účely. Podľa doterajšieho výskumu ide napríklad o zmiernenie úzkostí, bolesti, epileptických záchvatov alebo aj spomalovanie rastu nádorov. Využívanie medicínskej marihuany je pritom podmienené predpisom od lekára, čím sa predchádza jej zneužívaniu. K povoleniu využívať marihuanu na medicínske účely došlo v roku 2018 aj v Spojenom kráľovstve. Prieskum z roku 2019 následne ukázal, že v Spojenom kráľovstve marihuanu pre zdravotné dôvody začalo užívať viac než milión ľudí. Aj v Európskej únii sa psychedelika opäť postupne dostávajú do politickej agendy, avšak ide o veľmi pomalý proces. Podľa asociácie Psychedelics Europe, združujúcej výskumné centra, mimovládne organizácie a súkromné spoločnosti, v súčasnosti chýba harmonizovaný regulačný rámec pre medicínske využitie psychedelik na úrovni EÚ. Táto situácia bráni nielen zdravotníckým pracovníkom a výskumníkom v efektívnom využívaní psychedelík, ale aj rozvoju priemyslu, či už vzniku firiem alebo príchodu zahraničných spoločností v tejto oblasti. Tento názor zdieľa aj nezisková organizácia PAREA, ktorá sa okrem vytvorenia regulačného rámca zasadzuje aj o podporu výskumu financovaného EÚ v oblasti psychedelickej vedy, vytvorenie spolahlivých európskych psychoterapeutických noriem, podporu politík založených na dôkazoch s cieľom katalizovať psychedelické inovácie a vypracovanie európskych noriem pre odbornú prípravu zdravotníckych alebo paramedických pracovníkov a infraštruktúru pre využitie psychedelík pri psychoterapii. Tieto opatrenia vníma pára ako nevyhnutné na naplnenie plného potenciálu psychedelík a umožnenie plošného prístupu k tomuto typu terapie pre pacientov, ktorí to potrebujú. Podľa vedeckého výskumu, ktorý máme v súčasnosti k dispozícii, predstavujú psychedelika nádej pre milióny ľudí trpiacich mentálnymi problémami a poruchami. Stigma, ktorá je s týmito látkami stále spojená, má pritom z veľkej časti kultúrno-historické korene, z ktorých mnohé už v súčasnosti nie sú relevantné. Dodatočné poznatky a výrazný metodologický a etický progres v oblasti vedy dnes vytvárajú prostredie pre využívanie týchto látok, v ktorom sú rizika do výraznej miery eliminované. V takejto situácii je pri najmenšom na zamyslenie, či by sme ako spoločnosť nemali zmeniť postoj k využívaniu psychedelik v medicíne. Máme totiž možnosť pomôcť mnohým, ktorým sa v súčasnosti efektívnej liečby nedostáva.